lebo si myslím, že práve toto ma posúva vpred. Dobré ránko, je piatok a chcela by som vás privítať pri sledovaní môjho nového vlogu. Vlog bude zameraný vlastne na tieto víkendové dni, piatkové dni. Pôjdeme spolu na festival, budeme váriť na huby, strávime spolu čas s rodinou. Tak dúfam, že mi plán vyjde a že sa vám vlog bude páčiť. Bude malinko dlhší, ale snažila som sa vám tam priniesť aj nejaký edukatívny obsah. Tak dúfam, že to oceníte a keď sa vám páči, tak mi dajte odber a like a pozývam vás na sledovanie môjho nového vlogu. Krásna vinná pivnica, proste dokonalé sídlo. A mne trvalo 3 roky, kým som urobil prvé Keď chcete vedieť, ako vyzerá reálny svet, tak choďte na Twitter, Nomicsco a Reddit. A keď chcete vidieť, ako vyzerá taký ten uhľadenejší svet s ružovými okuliarmi, kľudne choďte. Tak, outfit na dnešný deň, deň druhý. Vo včerajšom dni som zistila, že treba mi pohodlnejší outfit trošku zvoliť, tak som si dala nižšie topánky, nohavice a ideme na to. Dobré ránko, tak dneska máme sobotu 27. septembra. Pokračujeme vo festivale bývania. Dneska nás čakajú marketingoví speakery väčšinou. Ja som unavená po včerajšku brutálne, akože zadok ma tak bolel, nie sú tam nejaké oddychové zóny alebo také niečo, proste nejaké gauče, takto. My tam vo VIP sektore máme nejaké stoličky, tam sedíme počas tých prednášok, ale na celý deň je toho tam veľa, hej. Ja som si odskočila včera ešte na obhliadku, tak som tam nebola úplne celý deň, no ale dneska nemám nič iné, tak uvidíme. Ja som sa zastavila ešte na pumpe po kapučínko. Prvá káva dňa. A po tento vraj donát pistáciový. Tvrdé, suché, chuťové nič moc, čakala som niečo veľa lepšie. Ale tak veľmi náročný. Taký najväčší ako keby, že rozdiel v rámci ceny po podlažiach som zašiel v New Yorku na mrakodrape N54 a byt do 17. poschodia stal trojizbový nejaký, stal 15 miliónov. A od toho poschodia vyššie stal 30. Ahoj, tak ja som prišla domov na obed, na takú obednejšiu pauzičku počas festivalu. No a chcela som vám povedať, že každé investované peniaze do vzdelania sa vám vyplatia. Fakt, uvedomila som si veľa vecí, aj čo sa týka rôznych speakerov, ich prejavu, potom mentorov,
sociálnych sietí a tak ďalej, že vždy sa dá čo zlepšovať, samozrejme u mňa duplom, keďže ešte len s tým začínam. Tak dúfam, že aj vy budete pozorovať u mňa nejaký progres a nejakú zmenu v tom, že sa snažím do toho dávať viac. Dúfam, že sa mi to bude aj dariť. No a určite som spoznala aj nových ľudí, aj nových speakerov. Vraciam sa tam potom po obede, akurát chcela som vám dať taký update z nášho života trošku. Deti som odniesla ráno k babke, lebo ocko zobral jednu akciu, keďže on pracuje ako kuchár, môj manžel, tak keď sa vyskytnú svadby a rôzne akcie, tak to sa veľmi finančne oplatí, tak toto vždycky zoberie. No a keď nemáme kde, tak babky pomôžu. Vybrali si babku, ktorá býva mimo Košic, čiže išli tam, ráno som ich odniesla, aj nášho psika, Yorkshira, ktorého máme už 12 rokov. No a vlastne také veci, čo sa dejú, tak máme s ním problémy, začal chorľavieť, však už je to akože vek úctyhodný, ale aj tak je chorý, našli mu všelijaké nádory, choré srdce. Vlastne doktorka hovorila, že všade, kde sa pozreli, je niečo zlé. No ale aby mu málo nebolo, už mu dávam aj tak 3 lieky každé ráno a každý večer, vždy iba ja. Lebo nechcem, že by nastal nejaký informačný šum a proste Martin mu dal zle alebo čo, tak som si to vždy zobrala na seba. Vlastne on je jak moje 3. dieťa, ako moje prvé dieťa a jediný chlapec. Fakt to je veľký člen rodiny a všetci ho tak berú. No a tak som si ho zobrala akože tak na starosť. No a minule prišiel zvonku a pozeráme, najskôr som mu to nahmatala, keď som ho hladkala, ale nechcel si to dovoliť chytať, tak ja som si myslela, že to má nejakú zauzlanú trávu alebo niečo také, lebo v týchto dňoch jesenných sa mu to stáva, že sa mu tam zapichne bodliak alebo proste niečo, sa mu to tam dochlpol, lebo Yorkshire majú také dlhšiu srst, takže sa mu to tam proste zapichne a má to tam, hej, nedá sa mu to, ťažko sa mu to dáva vonku. Tak ja som si povedala, že dobre, mám toho dosť, tak išla som na ten festival, bude to iba nejaká tráva, tak ja mu to potom dám dole večer. No, ale môj muž mi na to hovorí, že vidí, že tam má niečo červené, že čo to tam má, pozeráme, má tam krv, išiel s ním tu na košickú veterinu. Určite, keď je pes chorý alebo má niečo vážne, určite my chodíme len tam, lebo ten prístup, fakt aj teraz sa nám to ukázalo, boli sme síce inde, ale už nikdy v živote ten prístup a tie vedomosti tých lekárov sú neporovnateľné. No a vlastne išiel tam s ním a pýtali sa nás, či ho niekto nekusol, nejaký iný pes, alebo sa nepobil, ale nič také sa neodohralo, fakt tým, že on je taký, že teraz už chodí iba pri nás, hej, nie je žiaden problém s tým, tak nevieme, čo sa mohlo stať. Proste mal tu niečo, jak veľkú ránu, otvorenú na krku a mal v nej veľa hnisu. Takže pani doktorka mu to tam všetko povytlačala, povyčisťovala a dala mu zase antibiotika, lieky od bolesti, čiže už teraz bere plus ďalšie 2 lieky ráno a večer. A ja ešte plánujem zohnať višňovského másť na takéto zápaly, nielen u psov, u detí, u ľudí. Je veľmi dobrá, fakt vyťahuje hníz, lieči zápaly silné, tak a s tým tomuto chcem mazať, lebo celú noc nespal, fakt na to choré srdce, dýchčí, je to už ťažké, fakt. Staroba čaká na všetkých, ale neteším sa, lebo fakt je to utrpenie už. Takže takto. Ja som si prišla dať niečo jesť domov, lebo včera, keď som nebola doma, bola som na obhliadke cez prestávku a tak, už ma bolel zádok riadne a dneska sú tam brutálne mená, zaujímavé osobnosti, či už Denis Vencel alebo ďalší, ktorých by som určite nechcela premeškať, tak
som si prišla trošku domov oddychnúť, posedieť, najesť sa v kľude a potom sa tam vrátim. Okrem iného ma ešte brutálne tlačili topánky, lebo mala som ich dneska prvýkrát, takže aj prezuť, lebo to by som už do večera nedala. No a potom sa tam vraciam. Vybavila som, že otec pôjde po deti ku babke druhej, donesie ich domov, bude tu s nimi potom večer už on, aby boli doma v kľude, aby proste mali takú svoju pohodičku. MK je taká celkovo, že proste miluje tým, že asi má sestru a že nikdy nemá pokoja od nej. Tak miluje, keď je doma, aj proste má svoje hráčky, sama sa hrá, ona sa chce sama, užíva si to, hraje sa s bábikami, s koníkmi a proste má to rada. Tak aby bola chvíľku aj doma a zajtra, keďže je to taký víkendový vlog, tak zajtra by sme chceli niekde s deťmi ísť. Martin má tiež voľno, takže si spravíme takú peknú nedeľu. Možno, že na huby uvidíme, hej. Tak určite vás zoberiem taktiež so sebou. Nech máme aj nejakú rodinnú vložku, lebo posledný, teraz už je to druhý vlog, ktorým v podstate 90% tvorím ja. Bez nejakých príspevkov o deťoch. Takže tak, idem ja obedovať, aby som to stihla, aby som sa tam stihla vrátiť na čas. Včera som si odnesla, ešte tam dávali nejakú knižočku 7 moderných zbraní Makléra. Takže určite sa na toto pozriem, určite si to chcem prečítať a určite sa chcem venovať viacej tomu sebarozvoju, či už na tých sociálnych sieťach, alebo na iných stránkach, už trepem, na iných kurzoch, takže určite, keď bude v Košiciach nejaká ďalšia možnosť na nejaké ďalšie vzdelávanie, idem, lebo si myslím, že práve toto ma posúva vpred a učí ma byť čo najlepšou vo svojom obore, nie oblikanie si nejakých kostýmov, lebo už som videla, že aj ďalší kolegovia z branže, ktorí robia perfektný marketing, sa nechali zlanáriť na túto cestu a tá ďal cesta podľa mňa nevedie. Takže teším sa. Dúfam, že sa vám vlog páči. Dajte mi určite subscribe, palec hore a budem rada, keď si to dopozeráte až do konca. Určite vám potom budem ukázať už viac detičky. A zajtra nedeľa, pohodička. Kde hľadať takého dôveryhodného brokera, alebo kde si kúpiť také akcie, aby som neplatil to 1% za rozprávanie. Že ako sa zorientovať? No, v prvom rade, že v podstate 20 rokov študujeme, aby sme sa naučili ako ďalších 45 rokov pracovať.
Tak a to je z môjho dnešného vlogu všetko. Dúfam, že sa vám páčil. Ja už takto s ďalším jedlom večerou a zajtrajším mojim obedom spravila som zapekané cestoviny s hovädzím mäsom, 3 druhmi syra a paradajkovým takým pretlakom pyrem. Tak ak by vás recept zaujímal, nie je to nič hrozné a ťažké, tak mi určite dajte do komentu a ja vám to pošlem. A dobrú noc, pekný týždeň vám prajem a sledujte aj ďalšie vlogy. Ahoj!